A, niekto lezie cez okno. A, a, a. Šimon? Lidia! Je tu policia! Som sa rozhodol policajné oddelenie v Krivom zrušiť. To nám nesmiete urobiť, my sme vám verili. Lídia je odteraz vaša nová šéfka v mojom zastúpení. Môžete ma volať šéfka alebo madam Lidy. To sa ešte dohodneme. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.